Ešte 10 dáva, aj to bolo 7. Ďalší 10. Je to čest tu hrať. Ešte k tomu za 16-ku. A ako... treba sa ukázať na lepšom svetle. Svojimi výkonmi sa môžem ukázať v dobrom svetle trénerom a vlastne tým, čo budú počítať so mnou na ostatné, na ďalšie roky. Bolo to veľmi nepríjemné, ten zákrok. Ako samozrejme, že ma bolo ten chrbát, ale našťastie to nedopadlo tak zle, kvôli tomu, že som chodil k fyzioterapeutom. Áno, samozrejme, že sa o tom bavili. Prišiel s tým za mňou on, s tým, že sa mi omluvá a že to bola nešťastná náhoda. Hovorí sa občas o tom šatni, ale teraz to treba prelomiť, samozrejme, v tom Švajčiarsku. Budeme sa o to pokúšať, v tom zápase. Jasné, že dávajú, aj prezivku mi mysleli, ako holub, mladý. Dávajú mu to pociťovať najmä zberaním pukov, robia si srandu zo mňa.